Kameru som nastavil, normálne kompozícia je všetko. Zvuk beží, sníma to aj telefón, zároveň to ide v televízore, či čo to je, počítači. Takže skúsme to. Napadlo mi, že vyskúšam robiť také videoblogy o nejakých reklamách, ktoré som v poslednej dobe videl a ma nejakým spôsobom zaujali. A hneď akože tento prvý som musel spraviť dnes, lebo dnes som videl brutálnu vec. Strašne dlhé to je, nudné, ale musel som to dopozerať do konca. Dokonca niekoľkokrát som to pozeral do konca. I heard that hurt you big time, and life didn't go your way. Zapoj sa do školskej súťaže The School Dance. Choď na schooldance.sk, Zaregistruj sa natoč tanečné video, a ukáž svoj talent. možno práve ty postúpiš do divadla The School Dance. Nenormálne volačo. A nechápem, jak sa toto dá vymyslieť, že poďme zaplatiť nejakú tanečnú súťaž z nejakých peňazí, ale počkaj, z akých, veď máme tie na tú digitalizáciu, či čo, veď ten digitálny líder by to mohol platiť, ale digitálny líder a tanec, tak dajme tam niečo digitálne, čo bude tancovať. Čo digitálne tancuje? Traktor, ty kokos. Kým sa pán digitálny líder venoval zveľaďovaniu tanca na školách, tak my v našej agentúre sme robili kampaň na podporu remesiel. Tak ako sa to už podarilo kuchárom alebo somelierom na Slovensku, tak boli by sme radi, keby sa to podarilo aj ostatným remeslám, aby tí učňovkári neboli braní tak, že to je to najhoršie, čo sa ti môže stať. A práve naopak, že keď ovládaš to remeslo a vieš niečo, čo nevedia ostatní, tak patríš medzi malé percento ľudí, patríš medzi elitu.